Jo, dneska zdravím vás videjku, dneska jdeme hrát Combat Arena, dneska to bude zábava, takže jdem na to, vole. No jsem zvedavý, jak to bude vyzerát, ale budu to v toho říkám. Do toho, že jak se to hrá vlastně? Čo máme tu nadělat vlastně? Na lobby. Konečně jsem na to zjistil. Chcem toto. Zobráme shotgun a knife a stitch. Ještě že zobereme, jo. Nevím, dobré, jdem. Next. Jdeme. Pojď, jdem. Jo, on se ještě vybral. Jdem. Dobré ľudia, našel jsem to. Konečně. Neviděl jsem ani jak to najít. Tak jsem to našel konečně. Jdem na to. Jo, haula. Tak já mám tu zase. No tak dobro, tak pojď. Jo, aha, no tak jdem. Na to. Tak okej. Jak to zjistíváme hlavně? Možná ještě to nevím. Yes, možná. Jaj, ľudia, cez tu kameru možná nevidím. Natáčam, takže ja som akože veľmi zase. Jaj, dobrá ľudia, joj. Nedá sa nejak vyhealovať. Asi nie. A tu nesú veľmi veľa ľudí hneď začiatku. Jo. To sa nedá ísť. To je healing? Čo sa to deje? Jaj, pomoc, ľudia. Pomoc. No nic. Kámo, zavidím na kameru. Ale no. Nedá sa. Ja ani si úplne. Opisujú jak prase, reálne. Opisujú jak au! No! Tak ja mám nervy. A počo som strelí? Ľudia, reálne toto bude ťažké veľmi. A tam je, dobre, mŕtvý. Výborne, ideme ďalej. Pomoc. Nie, mŕtvy. Teraz to skúsim. Držím toto takhle. Ľudia, easy! Ľudia! Joj! Dobre. Hodíme granát. Ja neviem, použiť granát, ľudia, som to chcel. Reálne chcel použiť granát, ale nejak nechce. Jaj, no. Ľudia, to je veľmi ťažké, tento Mortal Kombat, ale to bola reálne. Čo je to? Tak poďme, teraz opatrne, teraz jak ninja, poď, teraz jak ninja. Totálne ninja, poď. Dobré, kill. Ľudia, to je extrémne ťažké. Ne, padla to bomba. Odkiaľ. Ľudia, pane Bože, to bude ťažké. Ja, to je náš. Ľudia, čo mi uberá? Ja neviem. Tam ľudia, neviem, čo sa vôbec stalo. Ale toto není tvoj pohár. Ľudia, teraz, poďte, ideme. Dobre, easy. Ja, dobre. Tak, ľudia, ne.
já jednoho vždycky zabijem, ale ten druhý za ním je reálně opět než já. Vyšší než já. No pojďme, wow, ne. Aj ľudia, to je armáda typkov, what the hell, to čo bolo? Ty vole, tak toto bude akože veľmi ťažké, ľudia. Mortal Kombat. Dobre, ľudia, ideme. Jaj, no nic, dobre, ryb. Dobre. Dop, čip. Ľudia, prehrali sme. Okej, no tak oni mali 150 pins, no. Okej, ľudia. Dobre. Ideme ešte raz, posledné kolo a tam končím.